toto je Denny, náš psíček. Je to Beagle a volá sa Denny. Deniska. Denny, prestaň skakať. Pozdrav do videa. No, pozdrav do videa. Denny, pozdrav do videa. A poď. Denny. Je to naše malé šteniatko. Beagle by mal byť popravde väčší. A ona je taká kúsačka, náš démonik. Dobre, Denny, poď. Dobre, musím to robiť tak. No, Denny, pozdrav do videa. No, pozdrav do videa. Pozdrav. No, nebuď taká, pozdrav. No, pozdrav. Pozdrav. No, nemá asi práve najlepšiu náladu, takže som ju nemala vyrušovať. No, to Denny. Nie. Ja sa ňou vždycky hrám, že bežím a... No pozdrav. No dobre, pohľadkam ťa. Au, nekúš. Au, ona kúše, viete. Tak prepáčte. Dobre, takže... Toto video budeme mať pokračovanie, pretože my ideme práve k babke. Takže čus!